že dobrý deň. Toto nebude dneska video cecek, fufu, iba budeme skúšať túto novú rukavicu. Došla nám práve z tému za niekoľko centov, alebo 1-2 eurá, neviem koľko to stálo. Teraz si ideme práve ho nasadiť. Teraz vám poviem špecifikácie. Nastavovadlo je takýto suchý zips. A z druhej strany, zo zadnej, kde sa nachádzajú tieto kosti, to je taká koža s takým sieťkou. A vrch má taký gumený s takýmito pichliačmi, ktoré šteklia, že fufu. Teraz si tú rukavicu ideme práve nasadiť. Teraz tú rukavicu už máme nasadiť a ideme vyskúšať pohľadkať mačku cecek, fufu. Toto je mačka. Takto je hladkanie. Postupne sú tam robia takéto čiahy. Teraz vyskúšame malinké búchanie. To je také hovabne šteklý. Čaute, potom si nahráme druhé video. Cecek, fufu. Prajem vám krásny deň s touto mačkou. Volá sa Fufu. A je pekná, je takáto. Je to dievča. Čakaj, ukážem. Pardon, spadne mi telefón. Že je to dievča.